video tu je, ale ja som Skiller, normálne, že Skiller prezivka a vítajte na našom kanáli LOLTV.sk. Na našom kanáli vravím preto, lebo sme na našom kanáli dvaja. Toto je uvítacie video, dúfam, že sa vám aspoň trošku linku bude páčiť. Chcem vám oznámiť, v čom bude spočívať náš kanál. Takže náš kanál sa volá z jedného prostého dôvodu LOLTV.sk. Lebo to je League of Legends televízia slovenská, aby ste si mohli pozrieť, ako sa to hrá. Pôjdeme úplne od prvého levelu s vami, možno od tretieho, to je jedno. A budeme vlastne ukazovať, ako hráme. Nevravím, že sme profesionáli a nevravím, že niektoré bitky budú zlé či dobré. Proste nemusí sa nám vydariť niekedy proste. Takže LOLTV.sk, dúfam, že nás ľahko nájdete. No ale náš kanál nebude iba o LOLku, ale bude aj o iných hrách. Na našom kanáli sa môžu ocitnúť aj iné hry, ako je Minecraft, League of Legends, to je podstata, Minecraft, Planet 2, War Thunder, World of Tanks a mnoho ďalších. Tieto všetky hry, ktoré sú tu, by sme chceli natočiť strašne postupne. Najskôr by sme chceli vydať pár dielov z LOLka s mojím spolupracovníkom na kanáli. Potom by sme chceli vydať pár dielov zo Skyblocku, potom pár dielov z Planetedu, potom pár dielov z War Thunder a potom pár dielov z World of Tanks. Dobre, ja som vám teraz Skiller, môj pomocník alebo môj druhý spolumajiteľ kanálu je Skelik a dúfam, že sa pobavíte. Mal som aj starý kanál, ľudia, čo ma na starom kanále pozeráte, je vás strašne málo, volám sa Xonex Gaming SVK, v popisku videa bude môj kanál. Posledné video, čo som vydal, bolo, že mám druhý kanál, tento, a toto je prvé video. Takže na Xonex Gaming budem furt točiť, ale podstata tu je to LOLTV.sk. Takže ja sa strašne na vás teším, dúfam, že nás ľahko nájdete na YouTube a že sa nám tieto hry, ktoré budeme vydávať postupne, budú páčiť. Ale nebojte sa, potom budú iné hry, proste potom sa budú už tie hry striedať, nejaké iné, možno ešte, ja neviem, nejakú inú hru, čo ešte, nejakú inú hru. Nie. Walking Dead, neviem. Iné hry proste. Takže ja sa chcem s vami rozlúčiť a dúfam, že sa uvidíme aj pri ďalších dieloch. Takže čaute.